Doma sme proti Ružomberku hrali veľmi dobre. Už po prvom polčase sme vyhrávali 2-0, vďaka čomu bol druhý polčas pre nás oveľa jednoduchší. Zajtra to však bude totálne odlišný zápas. Hráme vonku, počasie a celkovo podmienky budú nepríjemné a zlé pre futbal, ale my chceme podať kvalitný výkon. Nepríjemný super Ružomberok, tam vždy je nepríjemné aj ihrisko, aj počasie. Musíme byť pripravení, musíme dávať dobrý fight. Je kľúčové uvedomiť si dôležitosť momentu. Začína sa jarná časť, hráme vonku, ihrisko nebude optimálne, treba to všetko vedieť, na druhej strane nezabúdať, že chceme hrať našu hru. Viete, aké sú naše ambície, naše cieľe, aby sme uhranili minuloročný titul. Takže toto bude zajtra, to bude prvý krok po naše cele. Filip Lichý včera netrénoval, ale bude v poriadku. Nono má COVID a ešte niekoľko dní bude chýbať. Jurij Dekamps a Abena nie sú k dispozícii pre kartové tresty. Chýba samozrejme aj Šula. Jurij aj Nono sú takí dôležití hráči pre naše mužstvo, ale ja verím, že máme dosť kvalitných hráči tu. Každý musí sa ukazovať, keď dostane šansa, ale najdôležité, aby sme hrávali ako jedno mužstvo. Toto bude najdôležité. Keď sa povie Ružomberok, alebo keď ideme hrať proti Ružomberku, tak je tvoja taká najkrajšia spomienka na ten zápas v pohári, keď sme vo finále na ťaholnom poli vyhrali a ty si zdvihol potom nad hlavu ako prvý trofej? Áno, určite. Aj my dvakrát, odkedy ja som tu, dvakrát sme hrali proti Ružomberku finál pohára. Takže jedenkrát som dal aj gól, tak sme vyhrali, aj minulý rok taktiež, takže mám dobré spomienky, áno.